Lekári na internete sa priznali k tým najbizarnejším zážitkom a praktikám, ktoré by ich pacienti neradi počuli. Tak napríklad, keď príde na pohotovosť človek pod vplyvom, uzatvárame medzi sebou vysoké peňažné stávky, aké bude mať promile. Ak sa zadarí, na Silvestra a Veľkú noci takto zarobím stovky eur. Ďalšie priznanie. Občas zosnulého pacienta posadíme na vozík, na hlavu mu dáme kyslíkovú masku a tak ho prevezieme cez chodbu. Ostatní pacienti si myslia, že len spí. Takže nikto zbytočne nepanikári. No a napokon, keď pacient na pohotovostnom príjme nahlási, že má súkromný problém, všetkým nám je jasné, že má niečo s genitáliami alebo análnym otvorom a zase budeme musieť niečo vyťahovať. No. Lekári majú svoj jazyk a áno, také, svoj pohľad na život. Aj musia mať, lebo často sú svedkovia ťažkých chorôb alebo operácií. No, ale ja mám také drobné príbehy. Môj kamarát doktor, lebo som mal trošku problémy, tu ma boli, tu ma pichá, trošku sa mi horšie močí. Dobre, pošlem ťa k cicinárovi. Prosím, no pošlem ťa na urológiu. Aha, tak som pokopil. To by mi nenapadlo. Ale... Nie na urológiu, na čurológiu. Na čurológiu. Ako... No. Voláme nášho, že čurolo. Už to neviem si predstaviť, ak sa ginekolog môže podsobať. To je, ani... Nechoďme do detaila. Neviem, prečo na ginekologii ma neposlal. No. Inak oni majú ako taký typický, nie, čierny humor, ako doktori. A mne sa to páči, lebo ako Milan povedal, ja ich chápem, no prežívajú všelijaké ťažké veci s pacientami, tak sa tak odreagujú, to je v poriadku. Kamarát náš nám hovoril, že bol nedávno na odberoch a tam bolo napísané nejaké patologické plus dáke krvné oddelenie a pod tým bolo napísané primárka Múdr Drakulová. Tak mu to prišlo, aj mi poslal naozaj MMS-ku, naozaj to tak bolo. A jemu to tak prišlo také smiešne, tak išla okolo neho taká nejaká mladá žena, doktorka v plášti, tak sa na ňu tak pozrel a chcel byť vtipný a povedal, pani primárka, robí odbery len v noci, že? Akože. A ona sa tak na neho pozrela a povedala, nie, dnes mám dennú. Rovno primárke to povedal. Ja chodívam pravidelne tiež na odbery krvi a môj muž na to veľmi dozerá. A raz som sa vybrala a odchádzala som z domu a pýtal sa, kam ideš? Ja hovorím, ku kaderničke. A on hovorí, ale nezabudni, že máš ísť na lačno. No. Takže že to takto. Ale bola som v jednej ambulancii, kde sestrička Ukrajinka mi povedala, že použite konvenčník a dajte do ňoho čip. Tak som nevedela, čo... Aha. Konvenčník a mám do ňoho dať čip. Tak nakoniec mi ukázala čípok, ktorý si mám dať a povedala, môžete zapiť a nemusíte. Ja keď som mal pred 5 rokmi infarkt, ale bude to smiešnejšie. Nebojte sa, prežil. Prežil som presne tak. Lekári mi cez ruku zaviedli takú tú sondu, ten drôt a vlastne pozerali sme si moje srdce zvnútra. On tam pustil tú kontrastnú látku a komentovali sme to, pozerali na takom veľkom monitore a on hovoril, tak pán Satmári, vidím, ľavá komora čistá. A pravá komora, tuto vidím trošku upchaté. Tak čo, pán Satmári, opravíme to? A ja som povedal, že akože čo, už vám niekto povedal, že nie? Že proste, že no a čo sa najhoršie môže stať, nie? Samozrejme, tak opravil to, lebo to je to isté, ako keby ste boli že v lietadle a sedíte pri tom núdzovom východe a tu letuška príde k vám, že v prípade nebezpečenstva otvoríte tento, a on, nie. Ale lietadlo je v plamene. Nechce sa mi. Ale keď budem skákať, tak si zakáže. A musíte mať prekrížené ruky, ináč zomriete. No, lebo bez tohto neumrieme. No. Tak som tu. A to sme radi zase, Miša. Ja som rád. To sme radi. A nie všetci, vidím Tomáš sa mračí. Ja, on základnú vec povedal, že keď sa mu pozreli do srdiečka, tak prečo videli som bol ja, ale... To... Nosíš ho v srdci, no, ale nosíš. A moje srdce ma sama snažilo zabiť, tak ja neviem, čo by...